Zdraví vás Tommy Master na serveri WTWS5MU. No a v dnešnom 10. parte si ukážeme job drogového kurýra. Áno, dámy a páni, je to tak. V 10. jubilejnom parte som sa rozhodol pre tento job. Rozmýšľal som, že si ukážeme aj nejaký z najnovších updateov, ale na tie sa môžete tešiť v najbližších dvoch partov, takže stay tuned. Teraz som sa teda rozhodol takto, aby sme išli pekne chronologicky. Takže, job drogového kurýra môžete teda nájsť v Trevorovej dedinke Sandy Shores pri obchode 24/7. No a teda, bez akýchkoľvek zdržovačiek, poďme na to. Aha, takže to sa nespúšťa ľavým autom po príchode na ikonu, ale máme nasadnúť do vozidla Manchest pre spustenie. To mám akože tú motorku nájsť a môžem to spustiť v barzde. Aký čavo došiel. Je pre okradení. A to sme už vlastne robili v jednom parte. No, takže tu som takto štýlovo zaparkoval autko, keď už to bolo tento autko tak zaparkované, tak ja som sa pokúšal tak obrazovo. Tak teda ideme asi nájsť tú Manchesu. Ale neviem, či radšej nezavolám hneď Lestrovi, aby som nezdržoval. Dobre, on to stojí vlastne len stovku, to nájdu tie vozidla, takže luxus. Som myslel, že to bude stať viac. Dobre, takže ak som predpokladal, našťastie sa Manchesa nenachádza až tak ďaleko od nás. Ni ste nevideli. No a vlastne ja som zabudol úplne spomenúť, že ako ste si mohli všimnúť, tak od 1. decembra asi bolo na 5M-ko pridaný takto sneh. Je to dosť komické, že v púšti sa nachádza sneh. Celkovo, že v LA sneh. Tam sneh vôbec nebýva, pokiaľ dobre viem. No a vlastne môžete si ho zapnúť, vypnúť pomocou príkazu lomeno sníh. Vidíte, takže púš normálne. A mne sa zdá, že sa to aj podľa toho správa, aj tie autá a tak ďalej. Takže to je úplne, že paráda. Dobre, takže Manchesa sa nachádza tuto takto zaparkovaná. Ideme na to. Tlačíme púsko na numerickej klávesnici. Ideme vyzvednúť drogy do Sandy Shores, ako som predpokladal. Čiže presne na to miesto, kde sme začínali toto videjko. To musí byť riadna paráda, takto na motorečke rozvážať drogy v zasneženej krajinke, ty kokos. Dobre, tu máme už nachystaný žltý checkpoint. No a takýto fajnový rúbsačík sa nám spálnou na chrbát a máme doviesť teda drogy na miesto určenia v Del Perro Beach, čož bude určite v Los Santos, ako to bývalo aj v Sampe. Mm-hmm. Takže vidíte, v Sampe to funguje tak, že drogového kurýra môžete spustiť v San Fiere a odtiaľ dovážať do Los Santos, ale keďže sa v GTA 5 žiadne San Fiero nenachádza, tak to spustíte takto pekne na púšti. No ale cieľ donášky sa nemení a je ním teda stále Los Santos. Akurát, že na rozdiel od Sampu vidíte, že takto pohodlne sa môžete prepraviť po diaľnici, takže nemusíte nijako kľúčkovať, takže tomto je to fajn. A okrem toho, pokiaľ nebereme v potaz S4, tak tu je výhoda aj tá, že sa nachádza o dosť menej fízlov, takmer žiadny oproti S1. V tomto momente vyzerá, že tu není žiadny fízel. Ešte pred natáčaním tu jeden bol, ale našťastie už dal výpoveď, alebo sa odhlásil, takže luxus. Rozmýšľal som, či nedať do tohto videjka rovno aj tie updaty, ale nakoniec som sa rozhodol, že bude najlepšie to rozdeliť teda na 3 videjka, aby boli čo najkratšie a aby som teda mal čo najväčšiu šancu stíhať vydávať v tom adventnom kalendári. Potom sa ešte naskytuje otázka, či sa vôbec oplatí natáčať teraz niekedy to, čo som plánoval už v minulosti, a to teda lovenie kanca a rybarčenie nejakých tých vzácnych rýb na mori. Teoreticky by som mohol, lebo vyzerá, že mi ostane dosť času v tomto videu ešte, ale najlepšie asi bude, keď si to necháme asi až na nový rok. Tesne po novom roku nejako. Asi ste si všimli, že mi to dosť laguje, neviem, či to je tým snehom alebo čím. Alebo zase keď som nenatáčal, tak mi to tak nelagovalo, neviem, čo sa deje. Skúsim si ten sneh vypaľ, lebo to sa už fakt nedá. No, nepríde mi to moc lepšie. Ďaká týmto vagón to budem robiť pol hodinu, takže je úplne jedno, že budem robiť len jednu činnosť v tomto parte. No to vlastne takto zvykne lagovať, keď nevypne chrom. No, ja som na to zabudol. Tak sa teda ospravedlňujem. Dobre, takže dostali sme sa teda do Los Santos a podľa mapy to vyzerá, že to budeme mať doviesť niekde pri Molovo. Kamo, mne to tak laguje, že týpek ma ani nedokázal sundať s autom.
to je iný extrém. Nie. To je iný slow motion, to dámy a páni. Nebol to náhodou utajený fízel? Neviem. Každopádne, podarilo sa nám úspešne doručiť naše prvé zboží do cieľa. No a to bude teda tým pádom z tohto videjka asi všetko. Nebudem ani sa, ani vás ďalej trápiť tými lagmi. Myslím si, že pre ukážku to bohate stačí. Potom máte klasický dojsť naspäť do Sandy Shores pre ďalšie zboží. A to zase doviezť na nejaké určené miesto do Los Santos. Takže ten typek nás chce zabiť, super, lenže ja sa chcem s vami niekde rozlúčiť kľude, takže... Dobre dámy a páni, takže mne neostáva nič iné, ako vám poďakovať za to, že sa dopozerali až do konca tohto videjka. Pokiaľ sa vám páčilo, určite vám budem vďačný za akýkoľvek zanechaný like, odber, kliknutie na zvonček, alebo ideálne za zdieľanie tohto videjka. To bude pre toto videjko všetko, lúči sa s vami Tommy Master zo zasneženého Los Santos. Zasnežené palmy sú tu úplne insane. No a vidíme sa teda na budúce. Čaute, čaute.